Hovoríte na to, že budete spolu moderovať, teda nikto nie. No, nie sme veľmi radi. Ne, ne, my, na víc, ako to bude tiež, my sa nesnačíme, takže bude to takový souboj proste. No, no, československý souboj. Ty už si moderoval, teda ty už si bol hosťom. No, i opačne. Aj opačne. Dôležité je, že nám už od rána samozrejme nechýba dobrá nálada. A tešíme sa na našich úžasných hostí. Nikto nie je dokonalý, je tak veselá relácia, že my by sme tam mali byť asi najmenej vtipní. A ktorí hosti to sú? Dneska bude Halina a Kulivočko. Á, takže sa tešíme, no. Minimálne inkognito látka bude nastavená. Skôr by som to nazval, že je to iný druh zábavy, samozrejme Mišo a ja dvojka v inkognite slovenské, ok, ale československá dvojka, tak to je novinka. To je veľká novinka.